Ježiš je dnes tu, amen. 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 My ešte nebudeme kázať slovo, ale chcem, aby sme zaspievali tú pieseň, kde sa spieva Halleluja. OK? Poďte, ja nesom veľmi dobrý spevák, ale vy si. Gáčoku vám hovorí pozor. A my až tak dobre nespievame, aký. Môžeme dvihnúť ruky k Pánovi. On je dnes tu nám. Veľmi cítim pomazanie počas tejto chvály. Poďme, Marek, ved nás. Tu Ježíš Pán je tu blízko. Aleluja, ale dvihni ruky Pánovi, zasnú svoje oči. Tu rádiňa sáva nášma, obehli vetu na ní keďa. Vylej ducha života do každého života, do každého srdca. Príď, Pane Ježišu.
Tvoja cirkev ťa očakáva. Milujeme Teba, Pane. Milujeme Teba. Môžeš Bohu vyznať lásku? Možno si mu dneska ešte nepovedal, že ho miluješ. Ale Pán to potrebuje počuť. Pane, my ťa milujeme na tomto mieste. Pane, milujeme ťa. Si vzácny poklad pre nás. Si vzácny poklad, ktorý sme našli. A my nechceme iný poklad, Pane. Ale chceme poklad, ktorý si Ty. Pane, my zahadzujeme všetko. A chceme nadobudnúť poklad Ježiša Krista. Chceme mať Teba, Pane Ježišu. Najviac, najdôležitejší na svete. Pre naše životy. Oče, není práca, nie sú peniaze. Nie sú manželstva, rodiny, deti. Ale Pán Ježiš Kristus, najviac na svete si Ty pre nás, Pane. Milujeme ťa z celého srdca. Milujeme ťa z celého srdca. Pretože si náš Pán. Náš Pán, halleluja. Amen, Pane. Amen, Ježiš. Cítite pomazanie, ktoré je tu ľudia? Mocné pomazanie. Je veľmi dôležité, aby cirkev nestratila očakávanie na Pána. Aby nestratila túžbu. Ja keď som vošiel týmito dverami, ja vám poviem, túžba je na tomto mieste veľmi silná. A tí, ktorí túžia, tí budú nasytení. Ježiš povedal, blahoslavení hladní, lebo vy budete nasytení. Blahoslavení tí, ktorí plačú, pretože oni sa budú radovať. Blahoslavení tí, ktorí prídu a majú očakávanie, pretože môj Otec nasycuje z 5 chlebov a 2 rybičiek 5000-ový zástup. Bol nasytený. A ja chcem, aby dnes mal očakávanie, že Boh aj dnes môže nakrmiť 5000-ový zástup. Amen. Z maličkého sa nasytia mnohí. Toto je náš Pán. Môžeme si sadnúť, bratia a sestry. Amen. Ja chcem veľmi poďakovať za pozvanie, že tu nám môžem byť. Marekovi, pastorovi Marekovi, že nás pozval. A keď sme boli na tomto ustanovení pastora, veľmi som si to užíval. Vy ste tu boli tiež, samozrejme. Tak plno tu bolo, bratia a sestry. Halleluja. Ja som veľmi rád za tohto mladého pastora, brata, ktorý miluje Ježiša Krista, miluje ľudí. Všimli ste si? Pastor by mal milovať Ježiša a milovať ľudí. A máte pastora, ktorý má tieto dve veci. A ja som veľmi rád, že stojíte za svojím pastorom, že ho máte radi a ja chcem vás povzbudiť ešte viacej, aby ste mu dvíhali ruky, pretože na jeho ramenách Pán zložil aj túto službu a spolu s Pánom Ježišom Kristom aj Marek, aj spolu so staršími bratmi, proste jednoducho táto služba venovaná, poviem, do tej fázy toho, že Boh odovzdal túto službu s tým, že s Marekom budú pracovať spoločne s týmom, budú pracovať na tomto okolitom prebudení, ktorý tu je. A preto vás pozbudzujem, aby ste pozbudzovali pastora, aby ste ho milovali, aby ste žehnali mu, aby ste sa za ňom modlili, aby ste sa za ňom postili, pretože je to veľmi dôležité. Pretože pastori zažívajú ten najvyšší tlak. Pastori, kazatelia, evangelisti, ja neviem, akokoľvek ich nazvete, tí, ktorí vedú nejakú pozíciu, nejakú službu, oni si sami nezobrali túto službu, ale Boh im dal túto službu. Takže chcem, aby ste rozumeli tomu, že Boh Marekovi dal milosť viesť túto službu a on potrebuje veľa vašich modlitieb. Veľa vašich modlitieb. Takže ja som veľmi rád, že môžem byť tu na... Marek, ďakujem za pozvanie. Som sa veľmi tešil, že dnes budem na tomto mieste s vami. Tuším, že trikrát už bolo to pozvanie, trikrát sa muselo preložiť. Preložiť sa to muselo z pracovných povinností a niekedy mi je smutno, že človek tak niekedy sa už nátchne, že už dáme si termín a zrazu ten termín sa musí rušiť pre pracovné povinnosti. Ale ja vám poviem, že Boh má svoj čas, Boh má svoje požehnanie aj pre tento večer a Pán veľmi dobre vedel, že tento večer je ten pravý večer. Takže si na tom mieste, na tom pravom večeri. Povedz susedovi, si na dobrom mieste, kde Pán bude hovoriť do tvojho života. Amen. Amen. Ja som tu prišiel so svojou krásnou manželkou, Natáliou, a dnes mi jeden brat od vás, amen. Jeden brat od vás mi povedal takú vec, že hovorí, že počúva, Erik, odkedy si sa oženil, ty si normálne, že krajší.
Takže verím, že vidíte na mojej tvári, že som fakt krajší. A ak by sa ti zdalo, že nie som krajší, kúp si okuliare. Zvaracké. Amen, zvaracké. Žiara normálne zo mňa ide. Viete, Pán Ježiš Kristus našiel naše životy nie preto, aby len niečo zhasol, ale niečo, aby zapol. A zapol nás príťažlivosť, ktorú svet nemá. Príťažlivosť, ktorá vo svete nie je, pretože táto príťažlivosť je príťažlivosť neba. Túto príťažlivosť nenájdeš v ničom na tomto svete, ani v tej najlepšej práci, ani v tej najlepšej výplate, ani v tom najlepšom športe, ani v tej najlepšej rodine. To, čo máme, čo sa chytá na nás od Boha, je tak vzácne, že ľudia v ničom na celom zemi ju nenájdu. Pretože jedinú príťažlivosť, ktorú máme na svojom živote, je to Kristus, ktorý nás robil chutným. Chutným. Tieto chvály boli chutné. Viete, prečo boli chutné? Pretože Duch Boží na nich je. Každý, kto chytá mikrofón a má Krista, to sa modlí, tu nás sestra sa modlila a dvihla normálne túto službu oveľa vyššie. Prečo? Pretože to bola chutná modlitba. Ak dneska vám bude chutiť niečo z toho, čo budem rozprávať, len kvôli tomu, že to je Ježiš v mojich ústach. A to vás bude chytať za srdce. Pretože celá služba musí viesť k tomu, ku stretnutiu s Ježišom. Kazateľ, ktorý nespomína Ježiša Krista na kázaní, myslím si, že to by mala byť jeho posledná služba, že by viacej kázať nemal. Pretože kázať bez Ježiša v cirkvi je ako prísť a robiť chlieb bez múky. Musí tam byť prítomná, pretože jednoducho neurobiš nič. Preto verím tomu, že aj táto cirkev dnes znovu potrebuje počuť o Pánovi Ježišovi Kristovi, pretože to je najviac, čo máme. Amen. Najviac, čo máme, je Ježiš Kristus medzi nami. Aleluja. Naozaj je to tak. A ja vám nemám čo dať, ale mám vám dať zároveň všetko, čo mám, a to je Ježiš. Ak by som sem prišiel bez Ježiša Krista, nemám čo dať. Ale ak tu prídem s Ježišom Kristom, mám mnoho, čo vám dať dnes večer. Amen. Preto ja som dnes tu prišiel s mojou manželkou, ale predovšetkým s mojím Ježišom Kristom, ktorý nosím v srdci. Amen. Šťastie není v manželstve, šťastie není v manželovi, v deťoch, v práci, šťastie je v Ježišovi. A počúvaj, čo poviem, šťastie je vedľajší produkt chodenia s Ježišom Kristom. Amen. Ja nehľadám šťastie, ja chodím s Ježišom a Boh ma žehná, Boh ma žehná, Boh ma žehná. A toto je kľúč k požehnaniu, chodenie s Ježišom Kristom. My nehľadáme šťastie. Ľudia vo svete si hovoria hlavne zdravičko, hlavne šťastičko a Ježiš nikde. A potom len furt len toto hľadajú. Nájdeš Ježiša a máš všetko v ňom. To je sila kresťana. Amen. Nemusíš chodiť niekde do posilovne, aby si mal bicepsy. Ale stačí prísť do posilovni Svätého Ducha, stačí prísť do cirkvi a stačí, keď stojí s démoni. A môže byť človek, ktorý je silný vo svaloch a postaví sa a povie démoni von a nevidia ani jeden. A pred starou babičkou sa takto klepú démoni. Prečo? Pretože ona má najväčšieho v sebe. Haleluja. Amen. Nemá možno ramena, nemá možno biceps a triceps, ale viete čo má? Má v ústach Krista, ktorý je ako meč na obidve strany a on pretína tie poviazania, ktoré v živote máme. Takže odpoveď na prebudenie je jedna cesta a to je Ježiš Kristus. Pamätajte na to. Pamätajte na to. Ja dneska by som chcel kázať na tému špeciálne stretnutie. Dobrá téma. Špeciálne stretnutie. A verím tomu, že každý deň môžeme mať špeciálne stretnutie. Aj toto zhromaždenie má byť špeciálne stretnutie. Nemôžeme prejsť zhromaždenie tým, že Ježiš prejde okolo a my si ho nevšimneme. Každé zhromaždenie, každé stretnutie môže byť iné. Prečo chodíme stále do tej istej budovy? Prečo počúvame tie isté piesne? Prečo mnohokrát počúvame tie isté kázne? Alebo to isté písmo, ktoré čítame? Práve preto, že Ježiš zjavuje iným spôsobom stále na inom mieste. Ježiš nie je rovnaká osoba, ktorú spoznáš a povieš, už ťa poznám a odídem. Ale spoznávaš ho celý život. Povedzte amen. Amen. Celý život som hladný po ňom. A niekto raz povedal, to som už počul. Môžem sa spýtať, koľkokrát si jedol halušky? A furt ich ješ. Koľkokrát si jedol kapusnicu? A na Vianoce furt kapusnicu jeme. Prečo? Pretože nám chutí, je to tak? Nám zachutil Ježiš, ľudia. My máme chuť na Ježiša, amen.
My rozumieme tomu, čo je napísané, keď nebudete jesť moje telo a piť moju krv. My rozumieme tomu, že my nechceme iné jesť. My chceme jeho telo a jeho krv. Akokoľvek bláznivo to bude znieť. My sme ho ochutnali. Amen. Krv bola vyliatá za naše hriechy. Takže čo by sme robili bez krvi v cirkvi? Čo by sme robili? Sami by sme sa ospravedlňovali. Nie je krv, Kristova nás ospravedlňuje. Musí byť tu na krv. Musí byť tu na krv Pána Ježiša Krista, ktorá očisťuje naše životy. Amen. A preto už nemusíme v starej zmluve zabíjať bíkov, baranov, kozlov a holubetka a neviem čo za naše hriechy, ale Ježišová krv prekrýva všetky hriechy a umýva. Amen. A potom je tu chlieb. A ten chlieb je jeho telo, ktoré bolo roztrhané. Ježišové telo, nahé telo na kríži, vôbec nebolo príťažlivé. Ľudia otáčali svoju tvár od neho. Nechceli ho vidieť, hovorili, toto je Mesiáš. Sámemu sebe nevie pomôcť. Dokud sa sám Ježiš na kríži priznáva, oče, prečo si ma opustil? A viete čo? Rozmýšľali sa niekedy nad tým, že neprišla odpoveď, prečo ho Boh odpustil. Ježiš bol na kríži a hovorí, oče, prečo si ma opustil? A Boh neodpovedal prvýkrát svojmu synovi. Viete prečo? Pretože tam nebol. Boh naozaj opustil Ježiša. Syn, keď hovoril s otcom, otec odpovedal hneď. Bol pripravený v momente odpovedať, ale na kríži bol Ježiš sám. Prežil samotu, ktorú ty nemusíš prežiť. Aj samotu Ježiš vyniesol na kríž. Preto keď si prijal Ježiša Krista, ty už nemusíš byť nikdy sám. Pretože otec ťa neopustí, ale opustil svojho syna. Takže Ježiš niesol aj toto bremeno. Nedočkal sa odpovede. To nebolo iba tak, že Ježiš tej agónii smrti hovorí, prečo si ma opustil, lebo už nemal čo povedať. On fakt vnímal otca po Golgotu, keď vychádzal, on vedel, že otec je s ním, otec je s ním, otec je s ním. Ale prišiel moment na kríži, kedy Ježiš si uvedomuje, že otec zrazu tam nie je. A myslím si, že vtedy vo vnútri Ježiš plakal ešte horkejšie slzy, než niekde tam v záhrade, kde mu stekal ten pot. Krvavý pot po jeho tele. Na kríži prežil najväčšiu samotu. Najväčšiu samotu. Takže na kríži Ježiš musel zistiť, že otec ho opustil, pretože hlas nebol s ním. Ale my dnes, pretože kríž ostal opustený, Ježiš tam bol sám, preto dnes máme plné zhromaždenia jeho slávy a jeho moci. Jak by sa vám to páčilo, keby len Ježiš podal, zomrem za teba, očistím ťa, požehnám ťa a nič toho by neurobil, len by sľuboval. Musel prísť skutok. Musel byť vykonaný skutok. Takže mi nikto nehovorí, že nemáme špeciálne stretnutia. My máme stále špeciálne stretnutia. A pokiaľ budem živý, na týchto špeciálnych stretnutiach chcem byť. Amen. A keď prídem do neba, tak vtedy bude to najviac extra špeciálne stretnutie. Ktoré bude trvať večne. Amen. Večne. Tu, na zemi, na cintoríne, má každý rok narodenia a rok úmrtia. V nebi máš len rok narodenia. Rok úmrtia nepríde. Amen. Čiže v nebi nenájdeš čo? Cintorín. Nič. Tu na všade možne nájdeš ho. Jedna dedina, svadobná sieň, cintorín. Ideš ďalej, svadobná sieň, cintorín. Je to tak? V nebi žiadne pozemky nebudú s cintorínmi. Amen. Bude život. Aleluja. Takže špeciálne stretnutie. Poďte sa spolu so mnou pozrieť do Matúša 17. Do Matúša 17.1. Sláva ti Ježiš. Matúš 17.1. Ak máte Biblie, prosím, otvorte si ich. Sláva ti Ježiš. Matúš 17.1. A po 6 dňoch Biblia hovorí, že zavolal Ježiš Petra, Jakoba a Jana. Troch ľudí z 12 učeníkov. Petra, Jakoba a Jana a jeho brata, prepáčte, štyroch. A vyviedol ich na vysoký vrch osobitne.
A premenil sa pred nimi a jeho tvár sa skvelá ako slnce a jeho rucho sa stalo bielým ako svetlo. A hľa, ukázal sa im Mojžiš a Eliáš zhovarajúco s ním. A Peter odpovedal a riekol Ježišovi, Pane, dobre nám je tu byť. A chceš, spravíme tu tri stany. Tebe jeden, Mojžišovi jeden, Eliášovi jeden. A kým ešte hovoril, hľa, zatvonil ich svetlý oblak a hľa, bolo počuť z toho oblaku hlas, ktorý hovoril, toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zaľúbilo, toho počúvajte. A keď to počuli učeníci, padli na svoju tvár a báli sa veľmi. A Ježiš pristúpiac, dotknul sa ich a povedal im, vstaňte a nebojte sa. 8. verš. A keď pozreli svoje oči, nevideli už nikoho, iba samotného Ježiša. Posledný verš 9. A keď schádzali z toho vrchu, prikázal im Ježiš a povedal, nepovedzte nikomu o tom videní, dokiaľ syn človeka nestane z mŕtvych. Takže môžeme vidieť príbeh, kedy učeníci chodili s Ježišom, ale Ježiš zrazu si vyberá štyroch a mu hovorí, počúvajte, poďte so mnou na osobitné miesto. A keď pozorne čítate tento príbeh, tak Biblia hovorí to, že vyšli spolu na vysoký vrch. Čiže nebol to kopec, nebol to malý vrch, ale bol to vysoký vrch. Zobral tam len štyroch. A ešte jeho brata, ne? To bol jeho brat, dobre, takže troch. Počujte, zobral troch. To znamená, že vybral si z 12 troch. Rozmýšľali ste niekedy nad tým, prečo iba troch? Rozmýšľali ste niekedy nad tým, že prečo nezobral celú partiu, ale zobral iba troch. Takže Biblia hovorí, že Ježiš mal miesto správu pre tých troch. Ak Boh má pre teba správu zo 100 ľudí pre 10, tak tých 10 si zoberie bližšie, aby mohol niečo povedať. Dnes na tomto mieste môže byť správa pre všetkých, ako tu sedíme, ale môžu tu byť špecifické správy v tej kázni pre ľudí, ktorí tu nám prišli s tým očakávaním, že hovoria, Pane, čo dneska chceš hovoriť? Možno sa modlíš dlho za nejakú vec a potrebuješ počuť práve to cez moje ústa, čo Duch Svätý bude hovoriť konkrétne do tvojej situácii a ty to chytíš a povieš, mám to, Pán ku mne hovoril. Čiže Pán si oddeluje ľudí pre špeciálne správy aj pre tento večer. On si ich zobral na vysoký vrch. Je zaujímavé, že oni mohli odmietnúť a povedať, nejdem. Každý z nás má slobodnú vôľu ostať dnes večer doma a robiť úplne iné veci. Ale verím tomu, že aj zhromaždenie je takým vrchom. Takým vyšším vrchom, kde prídeš, nie kvôli tomu, že sa ideš obliec, umyť nejako, alebo najesť niečo pre svoje telo urobiť, ale ideš niečo robiť so svojim duchom. Takže prichádzame na zhromaždenia, ako keby sme nasledovali Ježiša a Ježiš nás volá vyššie. Vyššie. A možno neviem, či sa ti to bude páčiť, alebo nie. Ale ak ty sa nepripojíš k tomuto slovu, ktoré je kázané, ste to kázateľné po množstvo krát, nedelu za nedelou, je dosť možné, že ostaneš iba pod vrchom. Čiže traja učeníci majú obrovskú výsadu dozvedieť sa viacej. Je dnes niekto na tomto mieste, kto sa chce dozvedieť naozaj viacej o Pánovi? Pretože ak si naozaj hladný po ňom, ty pôjdeš ho nasledovať aj na vrchu. Ľudia sú schopní za Ježišom po rovine a najlepšie, keď sa ide dole, bez prekážok. Ale je málo ľudí, ktorí sú schopní za Ježišom aj na vrchy. Aj na vrchy. A myslím si, že bolesť dvoch museli cítiť. Myslím si, že to nebolo veľmi pohodlné ísť na nejaký vysoký vrch v okolití Jeruzalema. Ale viete čo? Oni traja sa rozhodli, pretože Ježiš ich volal. Takže oni vystupujú vyššie. A čo sa deje? Zrazu v momente, keď prišli do bodu, kedy Ježiš sa zastavil a boli vysoko na tom vrchu, oddelení od všetkých ľudí, zrazu Ježiš sa premienia. A premienia sa takou slávou, že zrazu dostáva oblek z neba, pretože všetko na jeho tele žiari a jeho tvár sa skveje tak, že sú prenaknutí vo vnútri. Takže Ježiš už nie je obyčajná bytosť pre nich, ktorá vyzerá stále rovnako, ale Ježiš je žiariaci Boží syn. Amen.
A ja vám niečo poviem. Tu je veľká, veľká vec. Pretože ak táto cirkev nebude mať premeneného Ježiša, tak raz Ježiš Kristus v tvojom živote môže vyblednúť a zošedivieť. Ale ak máš Krista, ktorý je premenený, ktorý vie, že žiali, ktorý vie, že vo vnútri v tebe sa mení na podobu Otca, vtedy tvoje kresťanstvo je silnejšie zo dňa na deň. Pretože nemáš iba takého Ježiša, ale máš premeneného Ježiša. Pretože nemáš obraz vo svojej cirkvi, alebo sochy vo svojej cirkvi, alebo niekde doma obrazy o Ježišovi. Pretože nepotrebuješ ich kvôli tomu, pretože tebe Ježiš sa premieňa každý jeden deň na slávu Otca a ty vieš, že je živý. Wow, čiže Pán Ježiš Kristus sa premieňa. Ale nielen, že sa premenil, nielen, že ich zobral na špeciálne stretnutie, ale viete, čo sa stalo? Tam Biblia hovorí, že sa zjavili ďalší dvaja ľudia, ktorí už boli po smrti, ale zrazu tam boli. Čiže to znamená, že keď sa rozlučíš s ľuďmi na cintoríne, že to není pohreb, že už ho nikdy neuvidíš. Ale my sa stretneme s Eliášom a Mojžišom, s Jozom a s inými ľuďmi, ktorí nás predišli. Ak čítate pozorne Bibliu, Mojžiš a Eliáš sa nikdy nemohli stretnúť na tomto živote, pretože žili od seba niekoľko stovky rokov, nemohli sa stretnúť. Ale zrazu na tom kopci sa stretávajú títo ľudia, títo duchovia, pretože hore v nebi nie sú ľudia, ale spasení duchovia Ježišom Kristom. To je tá podstata, ktorá v tebe žije. A zrazu Mojžiš a Eliáš, ktorí sa nemohli stretnúť na zemi, stretávajú sa na vrchu. Stretávajú sa s Ježišom Kristom. A zrazu Peter, ktorý tam je tak šokovaný z toho, čo vidí. Hovorí, že dobre je nám tu. Neodideme odtiaľ. Urobíme tri stany. Ako keby zabudol na to, že duchovia, znovu zrodení tí, ktorí sú v nebi, oni nepotrebujú stany na to, aby žili v stanoch. Pretože majú iný domov. A len povedal, tak dobre je nám tu. Viete, čo som presvedčený? Že keď si s Kristom, tebe je tak dobre kdekoľvek na vrchu, že ani nemáš chodiť dole. Preto naše zhromaždenia nevieme ukončiť. Tak dobre je nám tu. Že mám pocit, že stávame stany pre chvály, stávame stany pre kazateľov, stávame stany pre služobníkov, pre vás, aby sme tu ostali čím dlhšie. Vieš čo, neviem, aká reklama v televízii ťa musí chytiť, aby si musel už byť o 8 doma. Ale ak ťa vie chytiť televízna reklama a nie premenený Kristus na vrchu, tak potom niečo musí byť zlé. Preto Peter hovorí, je nám tu tak dobre, že ostaňme tu na. A ja by som, viete čo, chcel ostať na službách, kde Ježiš je premenený. Pretože ak Ježiš není premenený, tak potom o čom toto je? O čom je potom stretnutie, služba, ak nás služba nežená do takej miery, že sa dotýka hĺbky nášho srdca. Ale ak sa dotne hĺbky nášho srdca, my tu chceme ostať. My chceme byť s Pánom. Ale Ježiš, ďaká Bohu, že nepovedal, urobíme si tábor a zabudneme na ostatných. Ale povedal, chlapi, pôjdeme rýchlo dole. Pretože dole sú ľudia. Takže vidíme túžbu nášho Pána. Byť spolu. Veľmi je dôležité, ale takisto zísť medzi ľudí je kľúč, aby sa odovzdalo to, čo sa deje na vrchu. A keď to, čo sa deje na vrchu, sa dostane dole medzi učeníkov, to posilní, to prebudí ľudí a vyleje hlad na ostatných. Pretože to svedectvo v nás je špeciálne, lebo sme mali špeciálne stretnutie. Prečo je v nedeľu večer stretnutie? Pretože toto večerné stretnutie ti má určiť týždeň. Ti má učiť pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Toto stretnutie ti má ukázať, že tak ako si šiel na vrch v nedeľu, ty potrebuješ ísť na vrch v pondelok. V útorok, stredu, štvrtok a piatok. A byť na tom vrchu a zároveň schádzať dole. A stretnúť sa, už sa niekedy stretol Mojžišom a Eliášom. Keď čítam tieto knihy Biblii, viete čo? Oni ožívajú. Ja normálne viem, že sa stretávam s Mojžišom. Že sa stretávam s Eliášom, že Duch Boží mi ukazuje tieto veci a že mi ukazuje premeneného Ježiša. Premenený Ježiš to nie je hociaký Ježiš. To nie je nejaký Ježiš na nejakom obraze, ale je to niečo vzácne v tebe, čo ani nevieš opísať. Ľudia vo svete povedia, ukáž mi Ježiša, ja v neho rád uverím. A ty povieš, ja ti ho neviem ukázať,
ale dnes som s ním rozprával. Dnes ku mne hovoril a vieš povedať, čo ti povedal na tom vrchu. A Ježiš im hovorí, chlapi, keď vzídete dole, tak to nehovorte nikomu, až keď nebude skriesený syn. Takže sú tu tajomstvá, ktoré nám Pán hovorí na zhromaždení. A prepáčte, budem úprimný, ale nie všetko, čo sa dneska tu káže, môžeš povedať hoci komu, pretože tomu neporozumejú. Prečo im Ježiš zatvoril ústa? Pretože sú veci, ktoré nemôžeme zdieľať hoci kým vo svete. Pretože by nechápali tomu, o čom to tu je. Pretože premenený Ježiš, pokiaľ není v srdci, na vrchu nikomu nepomôže. Ale tí, ktorí sú premenení vo vnútri, stretnú sa s premeneným Ježišom, vtedy sa to zaklapne ľudia. Vtedy prichádza jednota medzi Boha a človeka. Pretože vtedy je vysvetlené, čo sa deje na vrchu. Pretože iba premenený človek môže stretnúť premeného Ježiša. A rozumie tomu. Inak sme fanatici. Inak ľudia povedia, že to nemá cenu, si sa zbláznili. Ale keď si premenený vo vnútri a vidíš premeneného Ježiša, to ti dáva silu. Amen. A viete, čo je nádherné na to všetko? Na tým všetko je to nádherné. A chcete zapleskať Ježišovi, tak poriadne, dobre? Nádherné na tom všetkom je to, že Biblia hovorí, že zrazu prišiel veľký oblak na tú horu a Boh sa ozval. A hovorí, toto je môj milovaný syn, toho počúvajte. Viete, čo mi to hovorí? Že otec, dajte mi stoličku. Môžete mi dať stoličku? Zoberiem, prosím, stoličku. Takže Boh sa celý čas díva. Pozerajte, zároveň mám senku. Ďakujem, bratu. Tu dole je vrch. Ježiš je tam. Učeníci tam sú. Mojžiš, Eliáš je tam. A Boh sedí na stoličke a si sádne. Vidíte ma všetci? Ak ma nevidíte, postavte sa. Ja teraz skúsim zahrať Boha, dobre? A Boh sa na to všetko díva. A Boh je na tróne. A Biblia hovorí, že on sedí na tróne. Nemyslím si, že v kúse sedí na tróne, ale sedel na tróne. Biblia o ňom píše, že je sediaci na tróne, dobre? A teraz predstavte si, on vidí, môžeš hrať, bratu? On vidí, pod trónom na vrchu sa dejú špeciálne veci. A Boh si povie toto. Ja tam musím ísť. Boh je priťahovaný k zhromaždeniam, keď sa stretnú vzácni ľudia. Ja vám niečo poviem, Boh má obľúbených ľudí. Niektorá vás povedala, Boh nemá obľúbencov. A ja hovorím, Boh má obľúbencov. Viete, ktorí sú jeho obľúbenci? Tí, ktorí nepohrdli synom Pána Ježiša Krista, jeho krvou, jeho obeťou. A preto hovorím, že toto je stretnutie na vrchu. Špeciálne stretnutie. Takže Boh sa díva a hovorí, ja tam musím ísť. Takže Boh v nebi zrazu sa hýbe. Anieli nechápu, čo sa dejú. Neustále Biblia hovorí v zjavení Jana. Mu kričia, svätý, svätý, svätý. A Boh sedí na tróne. A toho vie udržať na tróne, je vo svojej sláve. Ale ak sa je pohyb ducha dole na zemi, ak je pohyb ducha dole na zemi a stretáva sa syn premenený s učeníkmi a je tam Mojžiš a Eliáš, zrazu otec si hovorí, vstanem. A zrazu si predstavte, Boh otec z neby vstáva. Nebo nerozumie, prečo Boh otec stáva. Ale Boh sa zrazu v nebi postavuje a schádza krok za krokom na tento vrch. A pretože by ho nikto nevidel, nikto nespozoroval, Biblia hovorí, že celý vrch musel byť zahalený hmlou. Zahalený hmlou. Prečo? Viete prečo? Pretože Boha živý človek nemôže vidieť, pretože keby si ho videl tvárou, tvár zomrieš. Čiže Boh prichádza v hmle, aby nebol pozorovateľný. Ale dáva o sebe vedieť hlasom. A hovorí, toto je môj milovaný syn, jeho počúvajte. Čiže oni sa ani neuvedomovali, kto tam prišiel. Oni videli Mojžiša, Eliáša, boli nadšení. Ale nepozorovali, že Boh je medzi nimi. A zrazu Boh hovorí, som tu. Som tu medzi vami. Zišiel som z trónu. Anjeli hovoria, Bože, kam ideš? A Boh hovorí, mám stretnutie dole na zemi. Mám stretnutie dole na zemi. Takže Boh má rebrík hore dole z neba. A schádza po tom rebríku a prichádza na miesto, kde je premenené stretnutie, kde je Ježiš oslávený a premenený. A viete, čo si myslím?
Boh nebol zvedavý na Mojžiša a Eliáša. V nebi Mojžiš a Eliáš sú doma. Ale kto bol dole na zemi vtedy? Bol jeho syn a učeníci. Takže Otec je zvedavý na učeníkov. Otec je zvedavý na Ježiša. Amen. A on prišiel kvôli tebe a kvôli mne z trónu dole. A zrazu v nebi ostal prázdny trón. A anjeli si hovoria, čo budeme robiť? Boh odišiel. Boh odišiel. Pozri, špeciálne stretnutie. Špeciálne stretnutia. Bratia a sestry, nikdy ich nemínte. Nikdy nemín služby tohto zboru, kedy sú špeciálne stretnutia s ním. Pretože Boh túži vidieť, čo sa tu deje. Ja vám poviem, vy mnohí chcete vidieť, čo sa deje hore v nebi. Ale ja vám garantujem, že nebo je zvedavé na to, čo sa deje tu dole na zemi. Nebo chce byť dole, tu dole na zemi. Medzi tými, ktorí chvália Pána, ktorí sú premenení na vrchu. A ty si povieš, cítim sa dole, ale ty nevidíš, že si na vrchu. Ty povieš, už nevládzem, Pane, s dolinami. A ty kráčaš hore na vrch, ani o tom nevieš. Takže musí prísť enigmatik skočiť, aby vám povedal, že vy ste na vrchu. Vy ste na vrchu. Ale vo vnútri sa cítiš dole. Ale vo vnútri si na vrchu s ním. Nielen s Mojžišom, nielen s Eliášom, nielen s Petrom, Jakubom a Janom. Ale Boh je prítomný. Boh je prítomný. Ježiš je premenený. Toto je letničná služba. Toto je letnično-charizmatická služba, ktorá premení ľudí. Keď som nepoznal Boha, prišiel som do kostola a hovorím, Bože, ukáž mi, či si alebo nie. A keď som bol malý chlapec, tak vysielali v katolíckom kostole, vysielali film Ježiš. A viete čo? Cez film Ježiš Boh sa ma dotkol. Ale potom, keď som prišiel znovu a si hovorím, tak je ten Boh alebo nie je ten Boh. A keď som to chcel zistiť, ja som tam prišiel. Alebo som prišiel na také miesta, kde by Boh mal byť a nebol. Tak som povedal, je to v háji. Boh neexistuje. Ale keď prídeš na zhromaždenie, kde je vrch premenenia, zrazu Ježiš má inú tvár. Služba má inú chuť. Chvály inak vyzerajú. A Boh schádza z trónu. Tak je čas na premenu aj tvojho života. Takže oni tam mali stretnutie s Bohom. Boh zišiel z trónu. A ja neviem, čo najviac na službe chceme vidieť. Ale jedného dňa som si povedal, Pane, naplňuj službu divmi a zázrakmi. A modlil som sa za to, postil som sa za to. A Boh mi hovorí, ty nevidíš, že najväčší zázrak je ten, že ja schádzam z trónu, aby som bol medzi vami. Čiže ak by už som neurobil žiaden zázrak, čiže ak by Boh ma už nikdy, nie ja, ale Pán cez mňa, ale ak by ma Pán napríklad nikdy nepoužil už nejakom veľkom, že by ma nepoženal, alebo nedal by neviem čo, tak to najväčšie máme medzi sebou. Pretože Ježiš je premenený. Premenený medzi nami. Naše životy sú zmenené. Ľudia vo svete nerozumejú, čo nás zmenilo. A ja tomu chápem. Pretože nepoznajú premeneného Ježiša. Oni neboli s nami hore na tom vrchu. Nerozumejú tomu. Myslia si, že sme sekta. Myslia si, že nás podplatili. Myslia si, že je to hrané. Raz mi jeden človek napísal a mi hovorí, ty to aj tak iba hráš. Ty to aj tak iba hráš. A ja som mu chcel hneď písať na Facebook, vieš. Že po prvé, po druhé, po tretie, po štvrté. A Duch Svätý mi hovorí, nerob to. On to nepochopí. Takže ja ani nemôžem sa rozprávať s týmito ľuďmi na tej úrovni toho vrchu. Pretože tam nikdy neboli. Takže ak vás nerozumejú ľudia vo svete, tak rozumejte vy, že ak máš premeneného Krista, že tvoja tvár, tvoje chodenie s Bohom sa mení. A oni povedia fanatik. A Boh povie môj syn a moja dcera. Môj syn a moja dcera. Halleluja. Takže špeciálne stretnutie. Poďme sa rýchlo pozrieť do Lukáša 23. Lukáš 23.
Biblia hovorí v Lukášovi 23, že bolo niekoľko takýchto stretnutí, ale ne všetkých premenili. A ja dneska chcem hovoriť aj o tom, že môžeš mať špeciálneho medzi sebou, Boha medzi sebou, a ty ho normálne prejdeš okolo neho, ani si ho nevšimneš. Takže jedného dňa mal Pilát a Herodes mal tú najväčšiu možnosť stretnúť sa s tým najšpeciálnejším na zemi. Predstavte si to, že by prezidentka Zuzana Čaputová mala prísť na toto miesto. Každý by sa pekne obliekol, každý by čakal, kedy vôjde ochránka, každý by čakal, kedy príde tá limuzína, a všetci by tváro boli otočení k dverám. A zrazu, keby vchádzala, tak prirodzene každý by stával zo svojho sedadla, pretože to sa patrí, to je úcta, pretože je prezidentka Slovenskej republiky a my jej žehnáme aj múdrosť do ďalších rokov. A teraz predstavte, ako by prišla, tak všetci by jej začali tlieskať. Bolo by to špeciálne stretnutie? Bolo by to špeciálne stretnutie, videli by sme prezidentku. Ja si myslím, že mnohí ľudia na tomto mieste by si začali točiť, fotiť. Bolo by to špeciálne stretnutie. Na druhý deň v novinách by o tom sa písalo. Na druhý deň by to bolo na Markíze, na Jojke, všade. A ja sa pýtam, Boh schádza z trónu na vrch premenenia, ale nikde vo svete sa o tom nepíše. Prečo? Prečo? Viete prečo? Oni tomu nerozumejú. Nerozumejú. Ale ty potrebuješ rozumieť. Oni o tom zajtrajšom stretnutí, o dnešnom stretnutí nikto nenapíše do novín. Ale tvoje srdce by malo byť popísané veľkými písmenami Svätým Duchom. Malo by tam popísané byť. Stretol som sa s Ježišom. Stretol som sa s Ježišom. A démon zajtra za tebou príde a ti povie, môžeš ukradnúť to, môžeš urobiť tamto, môžeš rešiť tuna alebo tuna. Ale ty si popísaný Svätým Duchom. Ty si bol na tom, na tej hore s Pánom. A zrazu môžeš povedať, ale ja nechcem také omrviti a špiny, pretože ja viem, čo sa deje. A druhý ti povie, ty si blázon. Ty si nevyužil šancu, mohol si mať 500 eur, 1000 eur. A predtým si to robil. Ale dneska to už nerobíš, pretože si popísaný na vrchu. Popísaný na vrchu. Takže Ježiš hovorí, počúvajte. Hovorí, nerozprávajte tieto veci. Čiže Boh zverí tajomstva a povie, nerozprávajte tieto veci. Kým nebudem skriesený, čo rozpráva nám týmto ľudia? My máme zjavenie a poznanie. Vy v duchu sa nachádzate na určitej úrovni vo svojom srdci. A Ježiš hovorí, nerozprávajte to, pokiaľ nevstanem z mŕtvych. Čiže my môžeme rozprávať tieto hĺbky s Ježišom, nie hocikomu, ale iba tým ľuďom, ktorým Pán Ježiš Kristus už stál z mŕtvych. Vtedy porozumejú hĺbkám. Dovtedy potrebujú počuť o Ježišovi, ktorý uzdravuje v meste, ktorý uzdravuje na uliciach, synagogách. Ale hĺbky musia byť kázané iba tým, ktorým Kristus stál z mŕtvych. Takže špeciálne stretnutie. Ja verím, že mnohí ste ho zažili. Že ste znovu zrodení, že Kristus vám stál z mŕtvych. Ale všimnite si, čo sa stalo pri Herodesovi. Lukáš 23:8. A Biblia hovorí, a keď videl Herodes Ježiša, zaradoval sa veľmi. Zaradoval sa veľmi. A ja si hovorím, to není fajn, Pane, že sa tak zaradoval Herodes. Jaké by bolo super, keby predstavitelia tohto štátu, keby sa mali stretnúť s Ježišom, by sa radovali. Ale ja vám niečo poviem, radosť nestačí. Herodes sa zaradoval. Potešil sa. A Biblia hovorí, lebo už od dávna chcel vidieť Ježiša dokonca. Čiže viete si predstaviť, Herodes sa radoval, pretože veľa počul o Ježišovi a chcel ho konečne vidieť. A Biblia hovorí, pretože mnoho počúval o ňom a nadejal sa, že ho uvidí učiniť nejaký div. Takže Herodes zrobil z Ježiša, viete čo? Chcel zrobiť z neho nejakého kúzelníka na večer. Tak, a máme Ježiša, ktorý robil zázraky, veľa som o ňom počul. Takže Ježiš, poď ku mne a zabav nás. Máš pódium, poď nás zabaviť.
A to sú tí ľudia, ktorí prídu do cirkvi a sa pozrú a povedia, tak čo dnes podiu nám ukáže? Čo nám dnes ukáže chvála? Čo nám dnes ukáže kazateľ? Zabavia nás? Bude niekto uzdravený alebo nie? Nechodia kvôli tomu, aby Ježiš bol premenený, aby boli posunutí, aby vyrastli v Pánovi, ale aby len niečo videli. A tak Herodes si hovorí, no som zvedavý, čo urobí. A Biblia hovorí, a stali tam najvyšší kňazi, 9. verš, a pýtal sa mnohými rečami, a pýtal sa Herodes Ježiša mnohými rečami, ale Ježiš mu nič neodpovedal. Predstavte si, že Ježiš je slovo a on veľa hovorí. Ale pri Herodesovi nič neodpovedal. Takže Herodes na ňo skúšal, mnohými rečami sa opýtal a Ježiš je ticho. Čiže hovorí, Herodes hovorí hebrejsky, nič. Hovorí grécky, nič. Hovorí s Ježišom staroaramejsky a Ježiš nič. Hovorí ďalšími jazykmi, prízvukmi, rôznymi vecami sa opýta a Ježiš nič. Takže nadšenie Herodesove, keď Ježiš je ticho, zrazu padne dole. Padne dole. A Biblia hovorí toto. A stáli tam najvyšší kňazi a zákonníci a prúdko na neho žalovali. A potom, keď im pohrdol Herodes, aj svojim vojskom pohrdol, naposmievali sa mu, obliekol ho do šarlotového rucha a poslal ho k Pilátovi. Takže čo urobil Herodes? Poď nás zabaviť, Ježiš. Bratia a sestry, nikdy nechoďte do cirkvi s tým, alebo za Ježišom s tým, aby ste boli len tak nejak pobavení. Nerobte to. Ježiš není cvičená opica, že bude skákať, jak my chceme. Pane, teraz nás pobav. To není o pobavení. To není o skvelom pocitu, že dobre som kázal, dobre sme hrali chvály, dobre piesne boli. Viete, o čom to je? Že Kristus je premenený v našich životoch. Že prežiari všetko. Takže Herodes je sklamaný. Biblia hovorí, že celé vojsko, aj Herodes, ním pohrdli. Takže bolo špeciálne stretnutie pre Herodesa. Herodes, ja vám niečo poviem, keď prišiel pred Boha do neba, sa nemohol vyhovárať. Nemohol sa vyhovárať. O, nestretol som Ježiša, iba som o ňom počul. Nie, Ježiš, uň ho doma. A Herodes ním pohrdol. Sú ľudia, ktorí pohrdnú Ježišom a povedia, žiaden zázrak pre mňa neurobil. Môžem sa vás spýtať úprimne, kvôli komu a kvôli čomu idete za Ježišom? Kvôli čomu? Kvôli tomu, že by nás zabavil, že by nás uzdravil len, že by nás požehnal. Niektorí Ježiša majú ako takého požehnátora. Dookola iba požehnať. Pane, požehnať, zabaviť, požehnať, uzdraviť. Bereme ho ako takú lekáreň, ako taký liek. Ako taký celaskón, ktorý dáš do vody a on vyšumí a zmení farbu vody. Ale Ježiš není dojná krava. Ježiš není automat na euro. Ježiš není pekáreň. Ten chlieb chcem. Ježiš je Bohom. Premenený. Amen, amen. Takže ak nemáme premenenie vo vnútri, na tom vrchu s ním, tak potom chcem aj sa len zabaviť, možno zabiť čas, prísť nejak do zboru. Bude nám fajne. Premenenie prichádza zvnútra. Nehovor mi, že si premenený zvonku. Není to pravda. Európska únia povedala, zmeníme rómsku situáciu. My im postavíme domy. Domy im postavíme. My im postavíme byty. A v Košiciach na Lomiku 9 postavili pred pár rokmi nové byty. Si podali teraz Rómovia, konečne rómsky národ. Bude v čistom, bude si to vážiť. Choďte sa pozrieť dnes. Nafotite staré, rozbité, zničené budovy, ktoré majú možno 10-15 rokov. Prečo? Pretože nemôžeš dať človeku niečo dobré
aby si to vážil, ak jeho srdce je tvrdé. Nič sa nestane. Nič. Preto každý jeden deň musí mať vrch zmeny. Zmeny. Inak Herodes povie, vyhoďte Ježiša von. Nepotrebujeme ho. Takže druhé špeciálne stretnutie bolo s Herodesom. Poďme sa pozrieť na Joba 21. Job 21, 14 hovorí, a to sú tí ľudia, ktorí hovoria silnému Bohu, ujdi od nás preč, nechceme známosti tvojich ciest. Veď čože všemohúci, aby sme mu slúžili, my máme slúžiť jemu. A čo nám to pomôže, keď sa budeme modliť? Ste počuli takých ľudí, ktorí povedali, modliť sa, veľa som sa modlil a nič mi to nepomohlo. Všimni si z úrovne vrchu, jak môžu ľudia zísť a povedať, modlitba už nepomáha. Povedia Bohu, Bože, ujdi od nás radšej. Aj tak to nefunguje. A ľudia prídu do cirkvi a chcú, aby im Boh pomohol a Boh im pomôže. Ale viete, čo som si uvedomil? Ja nemôžem ísť za Bohom, pretože mi iba pomôže. Nemôžem ísť za Bohom iba preto, že by som skúsil modlitbu 3-krát, 5-krát, 10-krát. Pretože čo potom sa ukáže v môjom živote? Že není premenený Ježiš, ale vypočítavý Herodes. Takže v cirkvi nemôžeme mať vypočítavých Herodesov, ktorí pozvú Ježiša na pódiu a povedia, uzdravuj teraz. Ale musíme mať premeneného Ježiša, ku ktorému Boh zostupí z trónu. A povie, toto je môj milovaný syn. Pretože uzdravenie, odpustené hriechov je len vedľajší produkt toho, že Ježiš je medzi nami. Že Ježiš je medzi nami. A Job hovorí, budú ľudia, ktorí povedia, modliť sa na čo? Modlitebný život na čo? Chváli na čo? Bože, ujdi od nás, nemá to zmysel. Ak si dnes na tomto mieste taký, čo hovoríš, nemá to zmysel sa modliť. Nemá to zmysel byť na chválach. Nemá to zmysel čítať si o Eliášovi a Mojžišovi. O Ježišovi. Ja ti chcem niečo povedať. Potrebuješ zistiť to, kto v tvojom srdci sedí na tróne. Pretože môže tam byť Herodes, ktorý sa chce pobaviť. Pobavme sa tak trošku. Pobavme sa. A urobme taký program, aby ľudia nám neodišli. Čo ak by sme nemali hudobné nástroje? Ja viem, že máte radi hudobné nástroje, ale čo ak by sme nemali? Podali by sme, vtedy to bolo lepšie, pomazanejšie, lepšie, krajšie. Máte nádhernú budovu. Čo ak by táto budova bola zatá? Čo ak by prišlo prenasledovanie na cirkev? Kto si všimol, že v novinách zle píšu o apoštolskej cirkvi? Čo ak by prišlo prenasledovanie? Koľko z nás by prišlo na ďalšie stretnutie? Keby nám povedali ďalšiu nedelu, budeme zatvárať každý, kto vôjde do tejto cirkvi. Koľko z nás by prišlo? Rozmýšľajte nad tým, čo hovorím. Herodes povedal Ježišovi zatknúť. A Ježiš tam stál. A neotvoril ústa. Prečo neotvoril ústa? Však Ježiš, keby otvoril ústa, však všetkých prevali svojou rečou. Prečo? Pretože Ježiš vedel, že je medzi ľuďmi, ktorí z neho chcú len vyťažiť, ale nemilujú ho. Preto Ježiš má zatvorené ústa. A ja hovorím, Ježiš nikdy nezatvor ústa v tejto cirkvi. Nikdy nezatvor ústa v tejto cirkvi. Ale viete, od čoho to závisí? Od ľudí, ktorí tu sedia. Od nás to závisí. Od nás. Takže hovorím, Pane, hovor ku mne. Aj keby si už ani jeden zázrak neurobil. Aj keby už ani raz si ma nepoženal. Ale hovor ku mne. Dávid hovorí, Oče, zhrešil som proti tebe. Ale dovol mi aspoň stáť pri tvojich bránach, aby som videl, kedy vchádzaš a kedy vychádzaš. Zober odo mňa kráľovstvo. Zober odo mňa trón, ale dovol mi aspoň s tebou bývať,
aby som stál pri tvojich bránach. Zober do mňa zlato, pozíciu. Zober do mňa všetko, čo môžeš. Len mi dovol ťa hlbšie poznať. To je tá túžba. Herodes hovorí, neurobíš zázrak, zatknúť ho. Máme iného. Máme iného. Ale Peter nehovorí na vrchu, máme iného. Peter hovorí, Pane, je nám to dobre. Pane, je mi dobre s tebou. Je mi dobre s tebou. Oče, je mi dobre s tebou. Prenasledujú ma, ale je mi dobre s tebou. Hovoria o mne zle, ale je mi dobre s tebou. Zapnem si markízu. Hovoria lži, ale je mi dobre s tebou. Pane, ja nemôžem odísť z vrchu. Ja nemôžem odísť z vrchu. Herodes, zatknúť. 5 minút. Po 5 minútach. Zatknúť. A Ježiš je ticho. Halelúja. Halelúja, Ježiš. Pamätáte si na učeníka menom Ján? Všetci učeníci boli popravení cisárom Nérom a inými ľuďmi. Ale jeden v zjavení Jána menom Ján nám píše príbeh. Biblia hovorí, že bol odnesený na ostrov Patmos. Koľký z nás by nasledovali Ježiša, aby nás otrhli od rodiny, aby nás otrhli od detí, aby nás otrhli z nášho rodného mesta a odviezli by nás tak ďaleko, že by sme boli vsadení na opustený ostrov. Predstavte si Jana. Jan bol zatknutý a Rímar by odsúdený smerom na ostrov Patmos. Nikto tam není, iba bude Jan, bude vyhnaný. Takže Jan sa plaví na lodi. Ráno a večer, ráno a večer. A prechádza loď búrkami, slnkom, nocou a dňom. A v jeho hlave premýšľa, Boh, Ježiš Kristus ma určite nenechá na tom ostrove. Určite mi pomôže. Takže si myslí, OK, odniesie ma tu, ale cirkev po mňa určite príde. A zrazu Ján je nechaný na ostrove Patmos. A prechádza jeden deň, druhý deň, týždeň a mesiac, pol rok a rok a díva sa na more a nikoho nevidí, že ho by ho prišiel zachrániť. Čo by si robil? Keď jedinú loď, ktorú vidieš odchádzať, je loď, ktorá ťa priniesla. A Ján je sám na pustom ostrove. Bez duše, bez človeka. Mnohí z nás by sa zosýpala viera. Mnohí z nás by povedali, nemáme zbor, nemáme pastora, nemáme nikoho. Čo ak by si nemal z jedného dňa na druhý nikoho okolo seba? Čo ak by si bol vyhnaný? Vedel by si mať špeciálne stretnutie ešte stále s Ježišom? Vedel by si ešte stále chodiť s Bohom, modliť sa, chváliť ho, byť spolu s ním, keby všade, kde si pozrel, by boli iba papagaje, opice, banány, kokosy a nikto okolo teba. Ako ja. A predsa Boh našiel Jana na ostrove Patmos. Takže učeníci nevedeli nájsť Jana. Ale Boh našiel ho na ostrove Patmos. Čiže kto ho našťoval na ostrove Patmos? Bol tam Peter alebo niekto iný? Nie. Bol sám Boh, ktorý prišiel za ním. A tak Biblia hovorí v zjavení Jana 1 je napísané toto. To som ja, Jan, váš brat. A spoluúčastník v súžení v kráľovstve v trpezlivosti Ježíša Krista a bol som na ostrove sám, ktorý sa volá Patmos pre slovo Božie a pre svedectvo Ježíša Krista. Takže do väzenia na ostrovi sa môžeme dostať, pretože plníme Božiu vôľu. Takže diabol zaútočí nie na tých, ktorí nerobia Božiu vôľu, ale na tých, ktorí robia Božiu vôľu. Je to silné, nie? A my niekedy nerozumieme, prečo prechádzame tlakmi. Ale možno práve preto, že si ako Ján. Že si držal Božie slovo, že si chodil s Bohom, že si kázal o Ježišovi a práve ten tlak zaútočil na teba.
práve ten protiprúd prišiel do tvojho života. A Ján hovorí, to som ja, váš brat. A Biblia hovorí, a bol som v duchu v deň Pánov a počul som za sebou veľký hlas, ako hlas trúby. Nie je to nádherné? On je sám na ostrove. Žiaden človek okolo neho, žiaden program, žiadna skupinka, žiaden oznam. Iba Ján. Špeciálne stretnutie. Najprv bolo na vrchu, potom bol Herodes minul a zrazu je to Ján na ostrove. A zrazu za sebou, ako Ján stojí, Biblia hovorí, že musel byť v duchu. Takže niečo vám poviem, ak chcete počuť dneska Boží hlas, musíte byť v duchu. Nemôže tvoja myseľ lietať dnes všade možne, musíš byť v duchu. Nemôže byť tvoja myseľ plná hriechu a očakávať na Boha, Pane, hovor ku mne. Nie, musíš robiť pokánie, vyčistiť svoje vnútro, aby si bol v duchu. Takže Ján hovorí, ak chcete počuť Pána, tak buďte v duchu. A hovorí, zrazu za sebou som počul hlas. Nikto na ostrove nebol, ale Ján počuje hlas. Takže samotný na ostrove, Pán na ňu nezabudol. Biblia hovorí, že ten za ním, ten, čo počul hlas, bol Pán Ježiš. Takže Pán Ježiš odišiel do neba, ale našiel ostrov Patmos dole na zemi. Takže Ježiš sa lúči v nebi a hovorí, idem dole na zem. A anjeli sa ho pýtajú, Ježiš, teraz si prišiel, prečo znovu ideš dole? A Ježiš hovorí, môj učeník, pozrite sa na mňa. Hovorí, anjelom hovorí, môj učeník, Ján je sám na ostrove Patmos. A ja ho tam nenechám. Ale zídem dole na Patmos. A oni mi hovoria, Ježiš, ale teraz si len prišiel. A Ježiš hovorí, ja musím ísť dole. Na špeciálne stretnutie. Pretože Ján je sám, ma potrebuje. A Ježiš nepríde za Jánom takto. Tu je Ježiš, otvor mi. Neprichádza takto. Ale postavuje sa za neho. Za neho. Tak vám niečo poviem. Možno Ježiša nevidíš pred svojimi očami. Počúvajte, čo vám poviem. Možno Ježiša nevidíš po svojom boku. Možno si hovoríš, Ježiš ma opustil. A možno nevidíš za svoj chrbát, že tam stojí Pán. A ty hovoríš, Pán ma opustil. Pán na mňa zabudol. Ani na ľavo, ani na pravo, ani predo mnou. Ale za tebou stojí Božia moc. Hlas volá na teba od Otca. Hlas volá na teba. Som tu, zišiel som z trónu. Opustil som slávu. A ľudia v cirkvi hovoria, Pán odišiel, už tu není, lepšie bolo predtým. A oni nevidia Pána za chrbtom. Tak počúvaj, čo ti hovorím. Možno ty toho nevidíš, ale ja vidím Ježiša za tvojim chrbtom. Ja vidím Ježiša za tvojim chrbtom. Ja vidím Pána, ktorý je verný. Verný. A Ján sa modlí na kolenách. Ján kričí na ostrove. Nikto ho nepočuje. Okolo neho iba vtáky a zvery. Ale Boh sa díva a hovorí, tento ostrov Patmos je môj. Môj. Pretože mám tam Jána. Mám tam Jána. Takže počujte Jánovia v tejto cirkvi, ktorí sa cítite na ostrove Patmos. Možno hovoríš, už dlho som nemal Ježiša na vrchu. Ale môžeš ho mať. Môžeš ho mať na maličkom pustom ostrove. Možno si tam. A Ježiš prichádza dnes za tebou. Ale musíš byť v duchu, aby si počul. Musíš byť v duchu, aby si počul ten hlas. A zrazu Ján, vystrašený, hovorí. Hovorí toto. A obrátil som sa, aby som videl. Hlas, ktorý hovoril so mnou. A keď som sa obrátil a videl som, teraz počujte čo, videl som 7 zlatých svietnikov. Takže počul hlas a videl svietniky. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A nerozumel tomuto zjaveniu. Ale neskončilo to tam a Biblia hovorí. A keď som obrátil, videl som 7 zlatých svietnikov a v prostredku medzi 7 svietnikmi som videl podobného synovi. Takže môžeme vidieť rôzne veci v našom živote, aj my nebudeme rozumieť.
Ale zrazu medzi tými vecmi sa zjavuje syn. Syn, špeciálne stretnutie pre Jana. Špeciálne stretnutie pre teba. Špeciálne stretnutie, možno obyčajné zhromaždenie ako každú nedeľu. Ale je tu špeciálne stretnutie a ty to nevidíš. Hlas je za tebou. Možno sú tu tie isté svietniky. Možno máme tu svietnik pastora. Možno máme tu svietnik kapely. Možno je tu niekde môj svietnik. Ale ty musíš vidieť medzi svietnikmi Pána. Možno si hovoríš, o tom som príbehu počul, ale ty nevidíš Pána tam stáť? Ty nevidíš toho, ktorý je medzi svietnikmi? Takže Ján hovorí, vidím 7 svietnikov. Ale zrazu hovorí, ale medzi nimi vidím stáť Ježiša. A svet sa pozerá a hovorí, iba svietniky vidím. A Ježiša nevidí. Ježiša nebude ukazovať hocikomu. Nebude. Ale zjaví sa Jánom. Vyhnaným, poníženým, nič netušiacím, opusteným, opovrhnutým, vyhnaným. Zrazu Ježiš je medzi svietnikmi. A Ján hovorí, vidím podobného synovi človeka. Kto je ten syn človeka? Ježiš veľakrát povedal o sebe, že je syn človeka. Takže Ján hovorí, vidím syna človeka, podobného synovi človeka, oblečeného v bielom ruchu. Až dole po nohy. Prepásaného na prsiach, pozrite sa na mňa, zlatým pásom. Zlatý pás. A jeho hlava a jeho vlasy boli biele ako vlna. Jako sneh a jeho oči boli ako plameň ohňa. A jeho nohy boli podobné mosadzi, ako rozžeravenej peci. A jeho hlas bol hlas ako mohutných vôd. A vo svojej ruke mal 7 hviezd. A z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč a jeho tvár bola ako slnko, keď svieti vo svojej moci. Takže Ježiš tam není. Teraz pozerajte na mňa. Ježiš tam není zbičovaný a dotrhaný. Niečo vám poviem. Ľudia vo svete vidia Ježiša na kríži. Vidia Ježiša zničeného a potupeného. Cirkev, ja vás vyzývam, nemôžete vidieť svojho Pána, ako zomrel pred 2000 rokmi na kríži. Musíte ho vidieť, ako vyzerá v súčasnosti, ako ho videl Ján. Ako ho videl Ján. Ako ho videl Peter na vrchu. Pretože inak sláva Boha bude potretá. Ľudia znázorňujú Ježiša takto, ale kto nakreslil Ježiša takto, ako videl Ján? Ja som taký obraz ani nevidel. Viete, čo vás pozbudzujem? Ježiš už není skrvavený. Už není dobičovaný. Ale je umytý. Je v sláve. Je v moci. Takého Pána verím. Takého nasledujem a takého chcem, aby služby, ktoré kážem, aby takých učeníkov budili, ktorí majú takého Pána. Amen. Ktorí majú takého Pána. A verím tomu, že keby Ježiš dal dole ten zlatý pás, keby dal dole to biele rucho a ukázal by chrbát, tak by ukázal zjazvený chrbát, kde by bolo napísané za Erika Mateja. Za Erika Mateja, za Mareka Gombala, za Nataliu Matejovu a za všetkých tejto cirkvi. Pretože rany na jeho chrbte niesli podpis našich mien. Našich mien. Ale Biblia hovorí, že Ján ho videl inak na špeciálnom stretnutí. A pozrite sa, čo robí Ján. A Ján hovorí, a keď som ho už videl, padol som k jeho nohám ako mŕtvý. Už si niekedy padol pred Bohom ako mŕtvý. Už si niekedy sa iba tak zosypal. A si už ani nevládal. Z tej ťaže slávy, ktorú Boh nosí. Z tej ťaže moci, ktorá prichádza od Syna. Kto obliekol Ježiša? Ja neverím, že to boli anjeli. Ja neverím, že to bol sami anjeli, ktorí ho len vítali v nebi.
Neverím, že to boli spasené duše, ktorí ho oblekali. Neverím, že Ježiš povedal, toto si oblečiem. Viete, čo verím? Že keď Ježiš prišiel do neba, sám Otec išiel z trónu a povedal, ja oblečiem svojho syna, ja oblečiem svojho syna a dáme mu zlatý pás, dáme mu bielen ucho, dáme mu korunu na hlavu, dáme mu hviezdy do rúk. Ja sa pýtam, vieš o tom, že Ježiš nosí hviezdy v rukách? V rukách hviezdy. Čo za mocného pána máme? Čo za mocného pána máme, ktorý hviezdy zobere do rúk? Jakú veľkú dlaň má náš pán, keď hviezdy zobere do rúk? Viete, koľko je vzdialená najbližšia hviezda? Niekoľko svetelných rokov od nás. To je tak veľké číslo, že človek za mnoho rokov, keby tam išiel raketou, tam ani nedoletí. A Ježiš v nebi u Otca zobere, berem toto hviezdu, toto hviezdu, toto hviezdu a zobere do rúk. Zíde dole na ostrov Patmos a ukáže sa s Jánom s hviezdami na ruke. Oblečený do Otcovej slávy. Do Otcovej slávy. Môžem byť úprimný. Keď prídeš do neba, ty budeš oblečený do nového rucha. Zrazu bude to jasot. Bude to plesanie v nebi. Keď hriešne duše omilostené krvou Ježíša Krista sa postavia do brán neba. Tí, ktorí na zemi sú vykúpení krvou Ježíša Krista, zrazu budú oblečení. Neprídeme nahý do neba. Neprídeme zablatený do neba. Ale umytý a oblečený. Ako pán. A Ján hovorí, ja som padol mŕtvý. Ja som padol pred mocou živého Boha. Takže počujte, bratia a sestry, čo vám poviem. Ak budeme chváliť pána. A budeme uctievať jeho meno. Prosím, rozmýšľaj, koho uctievaš. Prosím, rozmýšľajte, koho uctievate. Neuctievate pastora, neuctievate kapelu, neuctievate tú najlepšiu cirkev, do ktorú môžete chodiť, alebo kdekoľvek ste. Ale uctievate pána, ktorý sedí na nebi, ktorý má špeciálne stretnutie s vami a ty s ním. Nie je to nádherné poznať Boha týmto spôsobom. Z týchto špeciálnych stretnutí Herodes povedal zatvoriť a Ján hovorí, padol som ako mŕtvý. Jaký to je rozdiel? Jaký to je veľký rozdiel? Herodes hovorí, do väzenia! A Ján hovorí, pred jeho slávou som sa rozlial a padol ako mŕtvý. Môžeme ešte jeden verš? Halelúja, Ježiš. Lukáš 23, a tu skončím. Lukáš 23. Chcem vám povedať o poslednom špeciálnom stretnutí. Prvé špeciálne stretnutie bolo na vrchu premenenia. Druhé špeciálne stretnutie bolo u Herodesa. Herodes to minul. Tretie špeciálne stretnutie bolo na ostrove Patmos. A štvrté špeciálne stretnutie bolo v Lukášovi 23, kde je v 33. verši napísané toto. A keď prišli na miesto zvané Lebka, čo znamená úmrčia hlava, Golgota, tam ho ukrižovali. Viete, čo vám poviem? A je mi z toho smutno. Že ruky, ktoré nás stvorili, sme pribili na kríž. Ruky, ktoré ťa vyformovali, sme zabili na drevo. Viete, čo robili vtedy anjeli? Možno anjeli v nebi, keď to videli, tak trhali svoje rucha. Možno anjeli, keď sa dívali na zem, čo robia hlúpi ľudia, tak si hovoria, to nie je možné. Možno keď Ježiš išiel dole na zem, zomrieť za naše viny, anjeli sa opýtajú toto. Ježiš, prečo tam ideš? Kvôli čomu tam ideš? Kvôli tomu, aby ťa zabili. A nechápali tomu. Ale viete, čo viem dnes? Pozrite sa na mňa, čo vám poviem. Viete, čo viem dnes? Dnes viem, že anjeli tomu chápu. Keď sa pozerajú
z hora dole na zem, na túto cirkev a na iné, ktoré ho chvália v radosti, tak anjeli chápu, prečo to Ježiš spravil. Pretože je umýta cirkev, oblečená cirkev. A oni chápu, že Ježiš musel za nás zomrieť. A tak Ježiš, Biblia hovorí, že na kríži jedno z jeho posledných stretnutí bolo toto. A ukrižovali ho na Golgote a jeden, ešte raz, a keď prišli na miesto zvané lebka alebo umrčia hlava, tam ho ukrižovali. Aj tých zločincov, jedného po pravej a druhého po ľavej ruke. Všimli ste si, že Ježiša stále nasledovali hriešnici. Ešte aj na kríži. Po ľavej ruke hriešnik, po pravej ruke hriešnik. Takže Ježiš tam visel nad zemou, medzi nebom a medzi zemou. Ani v zemi poriadne, ani v nebi poriadne. Niekde nad zemou visel na kríži. Po ľavej ruke hriešnik, po pravej ruke hriešnik. A Ježiš tam visí v strede. A teraz si predstavte, že Ježiš tam visí a ešte ani jeho smrť, pretože on bol tak svätý, nemohla byť svetou. Pretože on zobral všetky naše viny a musel prísť do bodu, kedy bol ukrižovaný medzi dvoma hriešnikmi. Takže nikde okolo neho svetosť nebola, ale plný hriech za teba a za mňa bol na kríži. A Boh musel pozrieť od Ježiša preč na Boga odísť, pretože nevidel svätého Ježiša na kríži, ale videl teba a mňa zabitého, ukrižovaného v jeho ranách. A Boh je príliš svätých očí a nemohol sa pozerať na svojho syna, ktorý bol špinavý od riechu kvôli mne a tebe. Čiže Boh musel povedať, ja musím odísť, pretože ja svojho syna už ani nevidím na kríži, ja nespoznávam ho, i keď tam sám je. Ale nemôžem na ňo pozerať, jak vyzerá a odchádza preč. Počujte ľudia, čo za bolesť v otcovom srdci, kedy matka a otec odídu od syna alebo dcery, keď je špinavý. Však im pomôžeš, nie? Lebo je špinavý. Ale Ježiš bol tak špinavý, že Boh sa nevydržal pozerať na svojho syna a musel odísť preč. A tak Biblia hovorí, a ľudia stáli a dívali sa a pospievali sa mu a s nimi a bili ho a hovorili, iným si pomáhal, nech pomôže teraz sám sebe. Ak je on Kristus, ten posol Boží. A vojaci sa mu pospievali, prichádzajú s otcom a mu podávali a hovorili, ak si teda kráľ Židov, pomôž si. A bol nadpis nad Ježišovou hlavou a bolo napísané grécky, latinsky a hebrejsky, toto je kráľ Židov. A Biblia hovorí, a jeden z tých povestných zločincov sa mu rúhal a hovoril, či nie si ty Kristus, no rýchlo pomôž sebe aj nám. A ten druhý odpovedal, a kráľov a riekol, či sa ani ty nebojíš Boha, pretože si v tom istom odsúdení ako my. A my pravda spravodlivo berieme hodnú odplatu za to, čo sme páchali, ale tento neurobil ničoho zlého. A povedal Ježišovi, Pane, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. A Ježiš mu povedal, amen, ti hovorím, ešte dnes budeš so mnou v ráji. Takže dvaja zločinci, jeden z nich mu hovorí, pomôž rýchlo sebe aj mne, aby som mohol robiť znovu hriech, aby som mohol ísť dole z kríža spolu s tebou. Dokáž, že si Boží syn, vysloboď aj mňa a ja pôjdem s tým starým životom. Mám špeciálne stretnutie s Kristom na kríži, ale vieš čo, vysloboď seba aj mňa zober so sebou, aby som sa mohol vrátiť do istej krčmy, do tej istej krčmy, do toho istého života, k tým istým ženám, frajerkám, žiť ten starý život, len rýchlo zachrať seba aj mňa. Cítite to na ten vplyv toho riešného človeka? Čiže z pravej strany, alebo ľavej, vyklikoval na ňoho, hriešný človek, hriešná duša, smerujúca do pekla, ktorá nevidí svoj súd, spravodlivý, ktorý bol vykonaný. Špeciálne stretnutie s Ježišom. Ak niekto mal obrovskú milosť pred smrťou, pár minút pred peklom, na štartovej hranici, že skočím na večnosť do pekla, tak to boli dvaja hriešnici pri Ježišovi. Špeciálne stretnutie na kríži, centimeter pred večnosťou pekla. Pomôž mi rýchlo, zídi z kríža a ja vôjdem na isté miesta,
budem chodiť tými istými cestami, môj život sa nezmení, ale pomôž mi. Chápete? Duch Herodesa, zabav ma, uzdrav ma, urob rýchlo niečo, ale môj život bude rovnaký. A viete čo? Ježiš, keď to počul, ani neodpovedal. Takisto ako pri Herodesovi, na špeciálnom stretnutí, Ježiš zatvoril ústa voči nemu. Ale bol tam človek. Na kríži, pred 2000 rokmi, bol človek vinný, tak ako ten po druhej strane. Ale ten človek mal súcit nad chybami, ktoré spravil. Pretože Biblia hovorí, že obidvaja boli spravodlivo odsúdení. A pretože na kríž, krížom nebol ukrižovaný hocikto, ale iba vrah, zlodej, násilníci. Takže vrah sa ozýva z druhej strany a nerozpráva na Ježiša, ale hovorí proti svojmu kamarátovi, s ktorým kradol, pil, znásilňoval, vraždil. A hovorí toto. Ty nie si ticho. Ty nechápeš, že my tu spravodlivo trpíme. Ľudia, niečo vám poviem. Títo dvaja hriešnici, ktorí tam boli, z nich unikal život. Kvapkala z nich krv. Oni vedeli, že umierajú. Oni vedeli, že umierajú. Ale jeden nevidel špeciálne stretnutie na kríži. Jeden nevidel špeciálne stretnutie na kríži. Mal zatvorené oči, aj keď ich mal otvorené. Mal hluché uši, aj keď počul. A Ježiš na ňu nereagoval. A ten druhý hovorí proti vlastnému kamarátovi a hovorí, ty nevidíš, za čo pikáš. A hovorí, my nesieme vinu za to, čo sme zle spravili. A je to spravodlivý súd. A Ježišova sklonená hlava dole na kríži. V bolestiach. V roztrhanom tele, opľutý, bitý, zranený od vlastných. Pod krížom ľudia, ktorí sa mu smejú. Viete, čo mi je ľúto? Že ani jeden človek pod krížom nezakričal Ježišu, milujem ťa. Viete, čo mi je ľúto? Že pod krížom nebol ani jeden povzbudzovač. Že pod krížom nebol ani jeden človek, ktorý povedal, Ježiš, ja si to vážim. Ježiš, ja viem, že kvôli mne umieraš. Ale pod krížom boli ľudia, ktorí sa smiali a hovorili, tak si pomôž. Tak si pomôž. A tí ľudia, čo ho súdili, čo ho pľuli. Viete, čo sa stalo? Za tých ľudí Ježiš tam visel. Za tých ľudí tam Ježiš visel. Za mňa, za teba. A miesto toho, že by tí ľudia si uvedomili, kto je na kríži. Hovorili, zostup z kríža. Pod krížom bola kária démonov. Pod krížom bolo celé peklo. Sa prišlo pozrieť na kráľa. Prišli si kopnúť do ňoho. Prišli udrieť do ňoho. A povedali, ak si to ty, tak zostup. Tí ľudia nevedeli, čo hovorili, ale tie hlasy vo vnútri, oni vedeli, pretože to boli démoni, duchovia, ktorí hovorili cez ústa ľudí. Cez ústa ľudí. A predsa na kríži bol jeden človek, ktorý si uvedomoval vinu. Jeden. Predsa, bratia a sestry v Pavlovciach, Biblia hovorí, že bol tam jeden s Ježišom. Otec tam nebol, nemohol sa dívať. Anjeli mali červenú od Ježiša. Pluh anielov v nebi bol pripravený s mečmi. Keď povieš slovo, zaútočíme, vyslobodíme nášho pána.
ale ak videli, čo sa deje s Ježišom, a oni videli na jeho perách, na Ježišových, že nepovoláva vojsko, tak viete čo? Anjeli frustrovaní odhadzovali meče, odhadzovali štíty a si hovoria, náš Pán nás nezavolá. O tom myslí vážne. O tom myslí vážne. Jeden tam bol. Jeden tam bol. A on pochopil špeciálnemu stretnutiu. Ty sa nehambíš, že tu na ňu kričíš. Kráľ kráľov, skrvavený, spustená hlava. Z tejto strany na druhú. A Ježiš uprostred. Hovorí, buď ticho, buď ticho. Ty nerozumieš, že my trpíme spravodlivo. Zrazu prichádza poznanie. Hovorí, my berieme spravodlivú vinu. Ja vám niečo poviem. To ty a ja sme mali byť na kríži. Počujte, čo vám poviem. Ježiš zomrel na našom kríži. To bol kríž Erika Matia, kde Ježiš visel. To bol tvoj kríž s tvojim menom. Ale pretože Ježiš išiel na kríž, tak prikryl tvoje meno. Prikryl tvoje meno. A keď dal dole toho človeka a ho sfúkol, aby bol ticho, zrazu jeho hlava sa nepozerá cez Ježiša, ale díva sa na Ježiša. A Ježiš ho sklonil hlavou. Zrazu počuje, že k nemu niekto hovorí. Tak ako pred pár minutami hovoril ten, ale Ježiš nereagoval, jak pred Herodesom, zatvorené ústa. A zrazu mu hovorí, Ježiš, viete, čo som presvedčený? Že on ani nevie, čo má povedať. A preto povedal tak úprimne, jak on vedel. Tak zlomený v srdci, ako on vedel, zo všetkých vedomostí svojich hriechov. Viete, čo som presvedčený? Že tam na kríži, pri tom, ktorý si uvedomal svoju hriešnosť, boli démoni, ktorí hovorili, toľko vecí si urobil zlých, toľko hriechov si napáchal, zabil si, zavraždil, znásilil a okradol. Tebe nemôže byť odpustené. A preto z jeho vnútra vyšla táto veta. Ježiš. Ďabol na ňo tlačil, aby to nepovedal. Ale povedal to. Hovorí Ježiš. Prosím, prosím. Prosím, keď prídeš z tohto miesta do svojho kráľovstva. Prosím. Pane, prosím. Spomeň si. Prosím, spomeň. Spomeň si na mňa. To s tebou vysel na kríži. Nepovedal Ježiš, odpusť mi. Nepovedal Ježiš, polepší sa. Nepovedal mu Ježiš, uzdrav ma, vyťahni mi klince z rúk. Nepovedal, zachraň ma pred tento svet. A povedal Ježiš, keď zomrieš, prídeš domov a bude ti dobré. Spomeň si. A viete, čo je sila? Že Pán Ježiš nepovedal, musíš činiť pokánie, musíš vyznať svoj hriech, musíš ho obetovať. Ale Ježiš premožený láskou zdvihol hlavu smerom na toho človeka a hovorí, hovorím ti, nie, že si spomeniem. Nie, že prídem do neba a zabudnem. Ale dnes pôjdeš so mnou a so mnou tam budeš. So mnou tam budeš. A ja vám, Pavlovci, chcem prať iba jednu vec na záver.
sú špeciálne stretnutia, ktoré môžeš minúť na vrchu, môžeš minúť ako Herodes to minul, môžeš sa stretnúť s Ježišom ako ja na ostrove Patmos a môžeš Ježiša stretnúť vo svojich hriechoch na kríži a bolesti. A nemusíš robiť hodinové pokánie. Nemusíš Ježiša presviečať, aký dobrý budeš. Stačí, keď Ježišovi povieš, Pane. Viete, čo som presvedčený? Že niekedy ani slovo nemusíš povedať. Viete, čo som presvedčený? Že niekedy ani kvachnúť si nemusíš. Pretože ten na kríži nemohol ani kvachnúť. Viete, čo som presvedčený? Že sa stretneš s pohľadom. S pohľadom. A Ježiš sa díva dovnútra a hovorí, tento človek so mnou, nie ja sám, so mnou bude v ráji. A keď sa to niekomu nepáči, nech mi oporuje, ale ja hovorím, so mnou tento hriešník ukrižovaný bude v ráji. Lebo ja som povedal, preto ja som život a ja mám špeciálne stretnutie s ním. Postavme sa, bratia a sestry. Ježiš. O Pane, ďakujeme Ti za špeciálne stretnutie. Ďakujeme Ti za špeciálne stretnutie s Jánom. Ďakujeme Ti za špeciálne stretnutie s Jánom na ostrove. Ďakujeme Ti za najšpeciálnejšie stretnutie na kríži. Mesiáš, ďakujeme Ti. Mesiáš, ďakujeme Ti. Naše viny, si Ty niesol. Ó, haleluja, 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 haleluja. Korabaderi rekendereves. Viete, keď Židia zistia, prídu dve veci na židovský národ. Veľké pokánie a pláč. Veľké pokánie a pláč z toho, čo mu urobili. A druhá vec, ktorá príde na židovský národ, po tom veľkom pokánie a pláči, príde veľká radosť. Pretože nemôže byť iba jedno a druhé. Nemôže byť stále iba pláč. A nemôže byť iba stále radosť. Ale verím, že musí byť aj pláč. Aby mala byť zobudená radosť. Aby hriešnik na kríži neplakal, neľutoval, jak by sa mohol radovať? Ježiš na kríži pozval iba jedného z dvoch. Neporozumel špeciálnemu stretnutiu. Dnes na tomto mieste môžu byť ľudia, ktorých Boh volá na špeciálne stretnutie. Ale nerozumieš tomu. A možno hlas Svätého Ducha vo vnútri ti hovorí, ako ja kážem, že si to ty. A ja chcem, aby si bol so mnou v raji. Ale počúvaj, čo hovorí Ježiš. Ježiš hovorí, ja nemôžem chcieť viac ako ty. Ja nemôžem chcieť viac ako ty. Ak ty nechceš viac, ja som urobil všetko na kríži, ale ty musíš chcieť viac. Ježiš povedal, nie je ma hoden. Ten, ktorý príde a chce ísť za mnou a nezaprie sám seba, nie je ma hoden. Čiže na kríži Lotor musel zaprieť samého seba.
A napriek tomu, že všetci ho kričali na Ježiša, zídi z kríža, tak on musel zaprieť sám seba a povedať: Ježiš, spomeň si na mňa. Je to dnes niekto, kto chce takto zaprieť sám seba a povedať: Ježiš, dnes si spomeň na mňa. Najjednoduchejšia, najkratšia modlitba, ktorá je vypočutá. Pane, spomeň si na mňa. Štyri slova. Ak si nikdy neprijal Ježiša Krista na tomto mieste a chceš ho prijať ako svojho pána, tak dneska je špeciálne stretnutie pre teba. Ak si tu dnes taký, zdvihni ruku, chcem sa modliť s tebou. Ak si nepozval Krista, neurobil si svojho pána Ježiša Krista, nerobil si pána Ježiša Krista svojho pána vo svojom srdci, tak dneska Ježiš dáva milosť. Je tu dnes niekto taký, kto chce prijať Krista? Kto chce pozvať Ježiša a povedať ako hriešník: Pane, som tu, zachraň ma. Je tu niekto dnes? Ak si všetci prijali Ježiša Krista, tak chcem, aby potom, ako Svätý Duch sa dotýkal všetkých, chcem, aby sme mu dali jeden veľký aplauz. Ešte nie. Ale chcem, aby ste to neurobili tak bežne. Ja zložím mikrofón, zídem preč od kazateľne. Služba pôjde ďalej, Marek ju bude viesť vo chvále. Ale viete čo? Chcem, aby ste miesto kazateľa videli pána. A keď zložím mikrofón, nepoviem teraz, ale keď dám preč mikrofón, to je znamením toho, že kazateľ odchádza, ale Ježiš ostáva. Takže nedávajte potlesky kazateľom, keď stoja za kazateľňou. Ale dávajte vtedy, keď kazateľ zíde, keď k tebe Boh hovoril. Pretože toto je nádoba. Ján nevidel Ježiša, ale za chrbtom ho mal.